Myslím, že nie je čo hodnotiť 8-1. Dosť krutý výsledok a nie, moc sme sa o to nepobili, o to dneskajšie víťazstvo. Po 2 třetinách to ještě vypadalo docela nadějně, kde se to pak zlomilo. Tak bolo tam 3-1 a potom v 4. góle potom dali také góly, že iba im to tam nejako tak padlo a mužstvo to zlomilo a musíme sa z toho rýchlo spamätať a nájsť tú vnútornú silu a viac sa pobiť do toho víťazstva a takto nemôžeme hrať ďalej. V čem byl třeba soupeř lepší? Tak nepovedal by som, že by bolo nejako lepší, tam bolo 3-1, možno keby to ešte znížime, tak by to bol úplne iný zápas, ale im to tam tak povedať všetko padlo a potom sa im určite hralo ľahšie a my sme už potom len sa trápili. Jaký bylo třeba hodnocení zápasu v kabině? Tak ťažké niečo hodnotiť za stavu 8-1. Každý si to musíme rozobrať sám v hlave a od zajtra nový zápas a zveriť, že zajtra to bude úplný zápas s našim koncom pre víťazstvo našim.